Takže ahojte priatelia, vítam vás u videa z hry Minecraft a vidíte, že to tu mám. Takže ja idem do Mineru, nie do Mineru. Proste idem zapnúť hru. Svet, takže ako sa bude volať? Big Boss. Prežitie, áno. Dám si... Dobre, dám si jednoduchú, OK. Fúha, tak toto bude ťažké. Ja som to teraz hral úplne na tom najľahšom, no. A ja zapol som zlý svet, takže... Takže, čo tu máme? Rozšírenie ohňa, výbuch TNT. Dobre, takže môže byť a idem to vytvoriť a idem tam. Takže môj prvý svet s vami. Takže ja už som si jeden svet urobil a skúšal som to a bolo to celkom dobré, by som povedal. Ale teda, toto bude prvý svet s vami, ale ten prvý svet... Teda ten prvý svet, čo som mal naozaj, tak to bolo, že som to tam skúšal, aby som vedela si, o čo ide. A teda sme tu, let's go, kámo. Mám 0 všetkého, počkaj, čo je toto, kámo? OK, tu je voda. Tak to by to nebolo zlé. Kámo? Prečo som ten... Dobrá. Takže ja sa idem pozrieť, či tu niekde po okolí nie je nejaká lepšia lokalita, lebo mne by sa to páčilo trošku viac inde, kde by... OK, tu som v takej blbej časti, kámo, sveta. No tak ja asi idem vyťažiť nejaké stromy. OK, kámo, takže ideme, počkať, ja si tu hodím workbench. Ideme dovnútra. Aha, dobre, konečne mi toto prišlo. Takže hlavnú vec, ktorú potrebujeme, si zoberiem jeden krumpáč a potom si zoberiem ešte jednu sekeru a to bude zatiaľ všetko, viac toho Kámo, sorry. Sorry, brosky, ale potrebujem to. Aj ty ideš dole. Potrat, kámo. Dobré. Takže toto by sme mali, tu sú XPčka. Takže ja si ešte idem posunúť ten workbench a idem si ho dať tam, teda k tomu útesu, lebo tam bude aj náš prvý dom, takže tuto si dáme ten workbench. Dobre, takže tu máme aj uhlie rovno, let's go. To budem veľmi potrebovať. Dobre. A počkaj, ja si tu urobím rovno aj baňu nejakú takú provizórnu. Že nejak to máme, vyzerá to zatiaľ celkom dobre. Teraz idem teda, no dobré, kámo, tak na to železo si určite počkám. Ale teda už môžeme ísť vyrábať lepšie nástroje. Let's go, kámo. Takže hlavne, čo chcem, je krumpáč. Lebo ten určite budem potrebovať. Krumpáč je základ. Potom ešte jednu sekeru. A teda tú sekeru si dám namiesto tejto sekery. A idem si vyrobiť ešte aj... Kde je to? Pec. Dám jednu pec. Jedna pec. Dám to namiesto vlny. A dáme ju sem vedľa. Tak. A dáme tu meso. Nech sa robí. Let's go. Ale teda my ešte ideme vyťažiť toto. Dobre, takže idem toto vyťažiť čo najrýchlejšie. Lebo toto, kámo, to je železa. Ty vole, to je železa. Let's go. Kámo, mne sa na tom prvom, ja som tam nevedel nájsť železo a teraz tu mám hneď železo. Hneď. To bude tak dobre sa progresovať, kámo. Akože fakt, let's go. Ale teda ešte idem vyťažiť to železo. Jedno, ďalšie. Mám fakt veľa železa. OK, 29 železa. To je fakt veľa. Ešte vyťažíme aj uhlie, toto. Tak, to by malo zatiaľ stačiť a idem teda do workbenchu. Takže počkať, hlavne toto. Dobre, mám 2 mesa. Počkať, ale toto je pec. Ale ja potrebujem
toto. Udiareň? Nie udiareň. Tak cez čo to mám robiť? Ja chcem už prepáliť to. Kámo. Dobre, takže ale aj tak idem si urobiť... Idem pokácať nejaké stromy a idem si urobiť prvý baráčik. Let's go, kámo, tak to rýchlo. To som fakt rád. Poď nejaká ovečka, kámo. Ja nechcem chcípnuť. Daj nejakú ovečku, kámo. Prosím, nejaké ovečky. Happy day. Dobre, takže zatiaľ ja idem sem takto. OK, dobrá. Ale teda zatiaľ sa ideme pozrieť, čo môžem urobiť. Takže na posteľ potrebujem... Mám jednu. OK, takže ja idem pár urobiť týchto blokov, aby sme si mohli postaviť domček. A tam budeme teda... Tam budeme. Takže... Počkaj, toto sa robí z čoho? To sa robí... OK, aj dvere. Pomoc, tam je zombík, kámo. Tam je zombík, to prdele. Prečo tam bol zombík? Ja som nevie... Kámo. Mne vôbec nenapadlo, že tu budú zombíci, kámo. Akože absolútne. Tak ja som sa úplne dokakal. Fúha, kámo, fúha. Tak ja sa idem teda nažrať, lebo fúha. Gimme, kámo. Jak sa žere? Prečo tu je toľko ich? Tu sú aj skeletoni do prdele, ja neviem, jak sa to žere. Jak to mám nažrať, kámo, jak to mám vyžrať? Jak to mám urobiť, kámo? Do prdele, tu sú furt nejakí skeletoni. Dobre, kámo, idem postaviť rýchlo dom. Nejaký aspoň provizorný, lebo fakt to nechcem chcípnuť. Do prdele, choď, kámo. Prosím, ja nechcem chcípnuť. Dobre, beriem sekeru. Chcípni, kámo. Ja som umrel! Čo? Nie, kámo, creeper nie. Nie, creeper, prečo sú tu furt nejaký zombie? Ja nemám žiadnu zbraň. Do prdele, kámo! Dobre, musím si ísť pre zbraň, dajte mi zbraň, kámo. No poď, kámo, poď, rozdaj si to ako chlap s chlapom. Poď, chcípni, kámo, jak je možné, že on je silnejší než ja? Chcípni, kámo, chcípni. Kámo, jak? To je lakér. Jak, kámo, ja neviem. Nemôže proste zhebnúť. No super, kámo, to je super, kámo. A on je ešte nejaký jak ho mám dať dole, kámo, chcípni. On chcípol, kámo. Ešte do mňa aj Oj, pomoc, kámo, pomoc. Prečo do mňa strieľaš, kámo? Čo som ti urobil? Kámo, čo som mu urobil? Kámo, to čo bolo? What? Kámo, to čo je? Furt po mne... ja mám potion? To čo je, kámo? Kde sú tie sekreti?
kámo, to čo tu je pomoc? No dobre, kámo. Ty už som chcípol asi 30 krát, kámo. Prosím, dobre, mám to. Som v pohode. Poď, kámo, rozdaj si to jak chlap s chlapom, chcípni. Dobre, som v pohode, kámo. Kámo. Tak to bolo úplne hrozné. Prečo ich tu je tak veľa, kámo? No poďte, chlapci, no poďte. Prepačte, že moc nerozprávam, ale ja som fakt dokakaný, kámo. Nestrieľaj mi do baráku! No prdele, kámo. Nestrieľaj mi do baráku, poď chcípni, kámo, chcípni, ja ťa zničím. Dobre, som v pohode. Ok, nevidia ma. Vidia ma do prdele, kámo. No poď, kámo, no poď, môj maličký, no poď. Rozdaj si to chlap s chlapom, no ideš. Nie, kámo, nie, nestrieľajte do mňa všetci. Ich tu je asi 30, kámo. No prdele, kámo, ja som si dal ľahkú obťažnosť. Ja nezvládam ani ľahkú obťažnosť. Kámo, ja upalujem preč. Prečo ich tam je tak veľa? Kľud, pohoda, chill. Prečo ide po mne creeper? Mňa chce furt niekto zabiť. To prdele! Mňa chce furt niekto zabiť. Pomoc. Ja som tu už není dlho, prosím, nezabijete ma. Dobre, je to v pohode. Ešte, že už sa rozvidnieva do prdele chcípení. No poď, kámo. Prečo má malého? Ty vole, kámo. Nemôžeš chcípnuť, prosím. Prečo ten malý skrčok dáva také ťavky? Kámo, poď, rozdaj si to. Poď, kámo, rozdaj si to so mnou. Ideš, kámo, ideš. Kámo. Tak to bola najviac intenzívna noc v mojom živote. Dobre, kámo. Aj vy idete dole na popravu rovno. Ty krávo. To bolo fakt hrozné. Ok, ja si musím ísť vyrobiť niečo iné. Robiť sekeru, späť krumpáč. Ale teda máme to tu a idem si dostávať ten dom, lebo akože fúha. Dom. Kámo. Yes. To je fakt hrozné. Dobre, takže ty ideš na popravu, potrebujem tvoje mäso. Potrebujem ďalšiu ovca, kámo, ovca. Dobre, takže toto bol prvý diel a teda na budúce sa pohneme ďalej. A teda vôbec sa mi nedarilo, ale to vôbec nevadí. Ale aj tak by ste mali dať like a odber, hlavne odber, lebo, kámo, nebolo to úplne odpad, kámo. Ok, ja sa ukážem. Trošku blbie. No dobré, kámo, toto je prvý prototyp nášho vysnívaného domu. Let's go. Som vážne rád, že som to zvládol OK, ty ideš dole, kámo, poprava. Kde je to, kámo? Ja potrebujem vlnu.
Ja potrebujem mám 3 vlny. Let's go, vyhral som hru, kámo. Mám posteľ. Let's go. Dobre, a ešte si za chvíľu vyrobíme torčky. Takže počkať, posteľ 1. Takže máme jednu postielku. Let's go. Máme posteľ a ešte idem vyrobiť nejaké... Idem ešte naťažiť nejaké železo. Teda nie železo, ale uhlie. Lebo som ho niekde stratil, samozrejme, ako ja. Ja, keby niečo nestratím, tak to nie som ja proste, kámo. OK, takže 1, 2, ďalšie a ďalšie. A to je všetko. A ideme von a ideme to vykraftiť. Ja už si môžem hovoriť pravý Minecraft man, kámo. Neviem sa trafiť do dverí, to som presne ja, kámo. Takže torčky, let's go. Ale ja si chcem vyrobiť lampáž. Je taká možnosť? Páčka, tak ja si vyrobím ešte viac torčiek. Miniem všetko, čo mám a počkať, ja si môžem vyrobiť táborak, čo potrebujem. OK, iba palice, to je v pohode. Koľko? Drevo, OK. Ale teda mám tu tie torčky a idem ich teda niekde dať do okolia hlavne. Fakle sa to volá, ale všetci to volajú torčky. Takže tuto mi úplne bude jedna stačiť. Tak. Jednu dáme aj tam. Ďalšiu dáme sem. Ďalšiu dáme tam. Tak môže byť. A ešte ich idem dať aj niekde. Napríklad sem ju dáme. Sem. Môže byť aj sem. A aj na boku. A na bok. Let's go. Toto sa mi darí, kámo. Let's go. Toto som fakt rád, lebo kámo, je to super. Ale ja potrebujem normálne drevo. Tu doslova nie je normálny strom. No kámo, tak ja som cooked. Ja potrebujem normálny strom. Tu sú iba a iba brezy, kámo. Tak to nie je dobré. Ale teda ešte sa tu ideme kúknúť. Takže ešte si vyrobíme jednu truhličku. Takže jedna truhlica. Namiesto dverí. Tú truhličku dáme sem. Tak. Budem tam dávať všetky zbytočné veci, ktoré fakt nepotrebujem. Takže toto tiež nepotrebujem. Toto uhlie tiež nepotrebujem. Toto si zoberiem. Pavúčie oko tiež nepotrebujem. Vôbec nepotrebujem. Toto dám tiež sem. Let's go, kámo. Ale počkať, ja som sa ešte chcel ísť pozrieť. Takže na ten oheň potrebujem drevo. A počkaj, na to stačí hociaké drevo. Aha, tak. Dobre, sorry, nebudem hejtiť, lebo ja sám som urobil chybu. A zle som si to prepočítal do prdele a zas. A zas je noc a zas sú tu zombíci. Prosím, ja sa idem zamknúť. Bye. Nemôžu zombíci otvoriť dvere, dúfam. Dúfam, že nie. Aha, pačky som zabudol, paličky. Takže tak. A ideme sem. A ideme, let's go. Táborák, jak to vyzerá, kámo. Keď to proste horí. OK. Kámo, ja som sa zlakol, že sa mi zapálil dom úplne. Kde je ten tábor? Prečo to ja musím zničiť? OK, ešte idem nakopať. Prosím, nechcem. Daj mi viac. OK, kámo, dobre, už idem to dokončiť. Už tu nie som. Nie som tu. OK, kámo, idem do boku.
OK, zamknem sa radšej. Ale teda ešte to ideme urobiť, takže idem urobiť paličky a na paličky potrebujem drevo. Takže no tak to je fakt super. Som strašne domyslel. A idem ešte pre 4 dreva. Dobrá, som sa zlakol. OK, 1, 2, 3 dreva. Dobre, a idem dovnútra a idem to urobiť. Let's go. Jeden táboráčik. Let's go. Malý vtáčik. Dobre. Kámo, a kde si dáme upekaciu plôžku? Tam niekde vzadu sú určite zombíci. Ja si to dám sem, kámo. A ja sa idem. Dobre, takže pre dnešné video to bude všetko. Nebolo to úplne najlepšie, ale dúfam, že sa vám to páčilo a toto bude všetko a čau čau.